Milí svedenia, prajem vám, vašim blízkym veľa šťastia, zdravia a lásky. Nech máte okolo seba ľudí dobrých, milých a úprimných, ľudí, ktorí vedia počúvať, pochopiť a pomôcť. Je dôležité, aby sme sa nezabudli tešiť z maličkostí, pretože z malých vecí sa skladajú veci veľké. Aj budúci rok bude plný víziev, plánov a predsavzatí. Želám všetkým, aby sa vám plány splnili a aby nový rok 2017 bol pre vás, vaše rodiny a pre mesto Sereď úspešný. Prajem vám pekný a úspešný rok 2017.